Čo sa mi vidie, aké pozadie. Takže čaute, moje meno je Lexo a jeden fanúšik mi vlastne napísal, že mám natočiť video o tom, že vlastne o mojich tetovaniach, že aké mám a čo pre mňa znamenajú. A potom vlastne do tohto videa dám aj nejaké otázky od fanúšikov, takže ideme na to. Takže vlastne mám dve tetovania. Prvé je vlastne toto. Keď tak vám sem hodím obrázok z toho, ako keď to bolo dotetované, aby ste teda videli. Znamená to po anglicky čítať, neviem. Teraz keby toto začnem čítať, tak to dopadne horšie ako Alessin Rockstar cover. Tak to radšej čítať nebudem, prečítajte si to sami, proste je tam niečo napísané. Ja vám to poviem v preklade v slovenčine, že nauč sa vážiť si to, čo máš, kým sa to nestane tým, čo si mal. A vlastne to je to, že ja si nikdy nevážim to, čo mám, a keď to stratím, tak si to začnem vážiť, čo už je neskoro, takže som si to dal radšej vytetovať. No, potom druhé tetovanie mám toto. To vám sem tiež hodím asi fotku, vlastne je to lev. So srdcom, ktoré je s ostnatým drôtom akože obviazané alebo tak nejak. Proste sa mi to páčilo, až keď vlastne som si to dal vytetovať, tak som zistil vlastne na čo mi to bude, keď sa ma ľudia pýtali, že na čo ti to je, akože čo to pre teba má, aký význam. A chcel som povedať, páčilo sa mi to, že to by bolo úplne odveť, vieš. Avšak lev je král zvierat, vlastne to je lev, hej, keby niečo. Lev je král zvierat, takže vlastne bude to, že... Však ja chcem byť vždycky taký, že král všade kam dojdem, napríklad aj v atletike, keď som chodil a skákať do diaľky a hádzať kriketkou, tak vždycky som chcel, že chcem tu byť král, chcem to všetko povyhrávať. Akože vždycky som to vyhral, hej, nechcem sa čahovať, že som to vždycky vyhral ako prvé miesto, že som bol vlastne ten král. Ale nie, však samozrejme, chcel som vlastne všade, chcem byť taký, že prvý akože král akože toho miesta, kde sme, alebo tak. Nikdy sa mi to nedarí, ale tak to je jedno. No a teraz vlastne sa vrhnem teda na tie otázky od tých fanúšikov, takže ja mám iba dve kerky, teraz si pôjdem dať vlastne k tejto kerke dotetovať celú ruku, takže keď tak, nebudem to točiť zase, ale keby niečo náhodou, tak vám na Instagram určite budem fotiť, že jak to vyzerá, jak to dopadlo, takže ideme si teda prečítať tie otázky. Čítam to z druhého telefónu, lebo ja natáčam s kamerou. Určite si nemal také vymoženosti, ako máš napríklad teraz. Ale nie, no natáčam telefónom, tak ja si z neho to čítať nemôžem, tak to čítam toto z Verkiného. Takže vaše otázky. Ako ste sa zoznámili so Sarou? No vlastne to bolo tak, že to je dlhý príbeh. Proste sme sa zoznámili, keď sme mali 12 rokov a proste halus a tak. Kedy chceš mať deti? Deti? Kamo, čo keď ešte deti mám? Žiadne deti nemám a keď budem mať deti, no tak kedy mi ujde, tak vtedy bude, no tak ja neviem. Koľko cca robíš videa, natáčaš? No, videa robím 8 mesiacov a to je všetko. Proste 8 mesiacov natáčam, hej, venujem sa tomu. A dával som tak videa, že raz za 2 týždne, lenže teraz ma to nejak chytilo a začal som točiť nie iba skeče, lebo vymýšľať každý deň skeče je dosť ťažké ako. Tak, a nemal som hlavne k tomu čas a hovadinky a teraz mám, tak natáčam častejšie. Čo ťa vedlo k natáčaniu na YouTube? No, v rýchlosti. Kamera točí na YouTube 5 rokov. Zavolal ma do videa, vtedy som bol akože len tak normálny chalan z Piešťan. Ale vtedy som bol normálny chalan akože a aj teraz som, ale vtedy som netočil na YouTube, hej, aby sme boli v obraze. A vtedy som vlastne nič nerobil a on ma teda zavolal do videa, ja som to pozdelal, videl som, že má viacej views a asi kvôli mne. A nie, uistím sa, dal som ďalšie video s ním a zase tam bolo viacej views, ako mám obvykle na videách. Tak všetci mi začali písať, že začína natáčať na YouTube a hneď, že OK, tak som začal točiť na YouTube. Prečo som nezačal natáčať skôr? Pretože ma skôr nezavolal, to už je jeho chyba. Pôjdeš na Nevieš tour v Trnave, ak ich počúvaš. Ja nikdy neviem, že či na niečo pôjdem. Ja väčšinou viem, že o 11. má byť nejaký koncert alebo nejaká diskotéka a o 10. večer zistím, že tam idem. Takže to ti neviem povedať, že či tam pôjdem alebo nie, ale ak áno, tak sa vidíme. Ako si vysoký? Ako som vysoký, láska? 175 cm asi tak cca meriam. Neviem, nemeriam sa, ale asi tak nejak 175 cca. Nejaké tipy alebo podobné? Jasné, vydávam, teraz budem točiť tipy, ale tak to sa nechajte prekvapiť, nepíš mi. Aký máš najväčší Aký máš Toto musím vypípať. Aký máš najväčší Ja už to mám akože maximálne v kunde. Macko. Však ale toto možno ja tu neviem prečítať tú vetu. Ticho buď. Aký máš najväčší... Hej, chápeš? To čo je za slovo? Ja to neviem prečítať. Najväčší cieľ, no. Aký máš najväčší... Ja si spojím, no.
Aký máš najväčší... Chlapček. To nie je možné, už neviem povedať rom, teraz už neviem ale prečítať najväčší ty. Aký máš najväčší... Počkaj ešte raz. Aký máš najväčší cieľ? Takže najväčší cieľ mám, že budem to točiť dovtedy, kým ma to neprestane baviť a kým to neprestane baviť vás. Takže ja môžem točiť kľudne aj keď budem mať 90 rokov, úplne plešatý detko, starý, hej, ovysnutý, všetko a budem chodiť po meste kokos s Roninom, normálne takto a budem natáčať denný vlog, je mi to jedno. Čo je s tým telefónom? Plánoval si už niekedy, že skončíš s IT? No, plánoval som to párkrát, ale tak nestalo sa, takže som rád. Asi najlepší youtuber. Najlepší možno nie som, ale keď som u teba najlepší, tak to vážne to si cením, takže pozdravujem Dominiku Dedíkovú a ďakujem ti. Ako si sa spoznal s Lukinom Vanekom asi? Tak ako som sa s ním spoznal? My sa poznáme už tak dlho, že asi to už ani nepamätám, proste je to halúzny týpek a tak. Proste je to halúzar a dávam jeho Instagram dole do popisku. Čo to zase došlo? Spravíš niekedy zraz? Fú, na toto sa strašne bojím. Sice tam už je skoro tých 7000 ako odberateľov, ale strašne sa bojím, že dám niekde zraz a nikto tam nedojde. To bude úplne, že ty kokos, úplne, že nie, že to... Tak ja neviem, keď chcete náhodou zrazu, napíšte mi vás viac ako 20 ľudí na môj Instagram alebo na Facebook, čo máte dole vlastne v popise. Neviem, keď vás bude viac ako 20, dojdeme sa na nejakom mieste, čas, dátum, tak kľudne mne to je jedno a vám to dojdem aj v trenkách, ty kokos, sa s vami pofotiť, je mi to jedno. Kde by som mala možnosť stretnúť ťa a odfotiť? Keď sa chceš so mnou odfotiť, alebo tak kľudne povedz, akože ja ti aj niekam dojdem, nebudem namyslený, jak niektorí youtuberi, že čo, ako musíš ma stretnúť, ja sa so mnou neodfotíš, ja moc často po vonku nebehám. Takže ak náhodou sa chceš so mnou odfotiť, tak nech sa páči, kľudne dohodneme termín, miesto, ja ti tam dojdem, môžeš sa so mnou odfotiť a budem len rád, že akože vidím nejakú tú odozvu. Pozerám každý deň, či si niečo nepridal a dookola kúkam tvoje videá, ktoré sú omnoho lepšie ako nejaký iný. Tak to si moc cením, ako otázka to není, ale vážne ma to potešilo, takže ďakujem ti pekne. A teda tak budem vydávať videá častejšie, keď sa ti to takto páči, mne to jedno. Pokračuj v tom, si úplne top, díky moc, vážne a pokračovať budem akože. Takže posledná otázka, vidno, že týpek tam použil IQ svoje všetkého veku, proste IQ na túto otázku musel dať strašne veľa. Ako ďaleko dohodíš banán? Prosím pekne chlapče, to čo je za otázku? Vieš čo, kriketku, koľko dohodí kriketku? Kde má ten diplom? Nebolo že šutlíku, koľko som hodil? 85 metrov dohodím kriketku, tak banán dohodím 60. Asi. Ale vážne, toto je akože čo za otázka? Odpoviem ti na no kľudne, ale tak to akože... Povedal som hoci aké otázky, ale nie zase takéto. Ak sa ti teda toto videjko páčilo, boli to jediné otázky a tak, sketch by som chcel točiť zajtra, alebo dneska už nie asi. Zajtra natočím sketch a v piatok, čo bude 16.2.2018 by som teda chcel vydať svoju pesničku. Dúfam, že sa dovtedy odhodlám to vydať. A dúfam, že to nebude strašná halu, že fúha. Takže vám to teraz tuto poviem a hneď v ten čas, v ten dátum to musíte ísť naklikať, možno sa dostane do trendov, čo by som bol vážne spokojný. To čo je? Chápeš, mne sa tu len tak zaplo liveko? To čo je? Takže ďakujem vám veľmi pekne za otázky. Ak sa ti teda toto videjko páčilo, tak daj like, odber a samozrejme čakaj skeče, tú pesničku a ešte ďalšie veci, ktoré ti nepoviem, lebo to sa nehovorí. Samozrejme followuj ma na Instagrame, tam máš hociaké veci, keď točím takéto videjka, aby si mi dal otázku, čo ťa zaujíma a teda. Takže díky moc, ste úžasní a keď tak hoď komentík, nejaký, to je jedno, že som super. Tak namyšlený! A díky moc, čaute.